Ako podnikateľky je pre nás veľmi ľahké cítiť sa vystresované z toho, čo máme pred sebou alebo čo sa snažíme dosiahnuť. Toto nás však môže brzdiť našej ceste. Ale v skutočnosti to tak vôbec byť nemusí. V tomto videu sa s vami podelím o 3 veci, ktoré môžete urobiť, aby ste skutočne prekonali stres a zabránili mu, aby vás brzdil. Ahoj, volám sa Nika a ak si tu nová, tak nezabudni dať odber, aby ti neušli žiadne nové videá. V tomto videu hovorím o niečom, čo ako podnikateľky často zažívame, a to je stres. Poviem vám, čo môžete urobiť, aby ste ho čo najviac odstránili zo svojho podnikania a života, aj vás už ďalej nebrzdil a nespomaloval. Takže prvá vec, o ktorej chcem hovoriť, keď prichádzame k stresu, je, že stres nie je skutočný. Stres je niečo, čo si tvoríme vo svojich hlavách ako reakciu na niečo, čo zažívame. Napríklad, 2 osoby môžu zažiť rovnakú situáciu, ale jedna z nich sa cíti úplne vystresovaná situáciou a druhá vôbec. Ukazuje to, že spôsob, akým reagujeme na veci okolo nás, určuje, ako sa cítime. A tak si môžeme vybrať cítiť sa vystresovane, alebo naopak sa môžeme cítiť pokojne. Pre mňa to bola taká veľká zmena, pretože ako podnikateľky robím milión vecí, máme veľa vecí na práci, niečo sa pokazí, rôzne výzvy a ľahko sa s nimi veľmi stresujeme. Raz som sa cítila tak vystresovane a potom mi napadla táto myšlienka, že veď ja sa vôbec nemusím takto cítiť. Doslova povedané, vyberáš si, aby sa takto cítila a aby si bola v takomto štádiu. A to vôbec nemusíš. Môžeš zmeniť svoju reakciu na situáciu. A keď som si to uvedomila, povedala som si, áno, je to voľba. Prečo by som si vyberala, aby som sa cítila takto hrozne a aby som bola takto vystresovaná a preplnená úzkosťou zo situácie, keď to vôbec nemusím? A tak som to nechala ísť. Jednoducho som pustila stres a každý z nás má silu urobiť toto rozhodnutie. Takže na budúce, keď sa budete cítiť vystresované alebo preťažené, zastavte sa a opýtajte sa samé seba, či naozaj potrebujete vyberať si byť vystresované alebo preťažené týmto. Viktor E. Frankl vo svojej knihe Hľadanie zmyslu života povedal, že všetko vo vašom živote môže byť odobrané, okrem vašej slobody vybrať si, ako budete reagovať. Takže keď niečo zažívate, vyberte si spôsob, ako budete reagovať tak, aby vám to pomohlo posunúť sa dopredu, nie je spôsob, ktorý vás zabrzdí. To ma vedie k druhej veci, o ktorú sa chcem s vami podeliť. Čo je fakt, že nás stresujú vonkajšie veci, informácie, ktoré dostávame, či už ide o výzvu, ktorá sa objaví, niečo sa pokazí, máme príliš veľa práce pri zvládaní úloh a to nás stresuje. Čokoľvek to je to niečo, čo sa deje mimo nás. A stávame sa tak preťažené a stresované tým, že sa do toho príliš zapájame. Takže to, čo musíme v tomto momente spraviť, je krok späť a získať táčiu perspektívu toho, čo sa deje. Aby ste sa mohli odstrániť zo situácie, ktorá vás stresuje, pozrieť sa na to zhora a povedať si, počkať, veď ja nemusím byť vystresovaná, pretože ak si to logicky premyslím, toto nie je dôležité, alebo sa môžem sústrediť na túto vec a túto vec sa nemusím teraz vôbec starať, alebo OK, bol to veľký omyl. Zmente svoj pohľad tým, že urobíte krok späť a získate veľký prehľad o tom, čo sa deje. A keď to urobíte, sľubujem vám, že sa budete cítiť lepšie a veľmi vám to pomôže zmeniť perspektívu situácie. To nás vedie k našemu tretiemu a zároveň poslednému kroku, ktorým je schopnosť pozrieť sa na situáciu, ktorá vás stresuje a uvedomiť si, že k nej môžeme priradiť inú emóciu. Takže odstráňte fakt, že ak ste vystresované, odstráňte tú emocionálnu väzbu a vyberte si inú väzbu, inú emóciu, pretože máme silu to urobiť. Všetci máme túto silu. Takže si vezmite tú moc späť a vyberte si emócie, ktoré vás posunú dopredu. Takže ak sa niečo stalo a urobili ste chybu a veľmi vás to stresuje, vyberte si na to sa pozrieť a povedať si, urobím všetko preto, aby som sa z tejto situácie čo najviac naučila a stala sa lepším človekom a rástla ako ľudská bytosť. Vidíte ten rozdiel? Toto je iná emocionálna odozva. Alebo ak máte niečo, čo naozaj chcete urobiť, povedzme, že chcete ísť a hovoriť pre publikom, veľmi vás to stresuje, namiesto toho, aby ste sa nechali tak pohltiť emocionálnym pocitom stresu, zmente to a začnite sa sústrediť na to, ako bude váš prejav úžasne prebiehať. A budete počúvať ľudí, ako vás pozbudzujú, tlieskajú, hovoria, o môj Bože, to bolo tak úžasné. Urobili ste to úžasne. Pripojte sa k tejto emócii namiesto tej negatívnej, ktorá vás stresuje. Máte na výber. Vyberte si spojiť sa so stresom, alebo si vyberiete spojiť sa s niečím pozitívnejším. Vyberte si spojiť sa s niečím, čo bude mať na váš život a podnikanie lepší vplyv. Takže pamätajte si, že keď sa cítite vystresované, alebo ak sa cítite v strese práve teraz, urobte krok späť a povedzte si, vyberám si, ako sa cítim. Vybrala som si cítiť sa vystresovane kvôli tomuto a robím to sama sebe.
Vyberte si radšej byť svojou najlepšou priateľkou namiesto svojho najväčšieho nepriateľa a uľahčite si život a zvolte pozitívnu odpoveď namiesto stresu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak mi zanecháte komentár a nezabudni dať odber, aby ti neušli žiadne ďalšie nové videá. Ahoj!